Volám sa Viktor Sabo, som pracovníkom štátnej vedeckej knižnice v Košiciach, konkrétne na oddelení historických fondov a venujem sa spracovaniu starých tlačí, konkrétne historických regionálnych novín z východného Slovenska do roku 1918. Ak si dobre pamätám, bolo to v roku 2013 na prednáške Dejepisného spolku v Košiciach, ktorého som členom. Prišiel tam jeden neznámy pán a po prednáške vlastne nám adresoval takúto výzvu alebo prosbu, že už by bolo vhodné alebo na čase sa začať venovať aj starému košickému vojnovému cintorínu. Cintorín hrdinov, tzv. Cintorín hrdinov z Prvej svetovej vojny v Košiciach, vznikol v podstate už v prvých dekádach augusta 1914 a konkrétne na mieste dnešného verejného cintorína, ktorý sa nachádza na Rastislavovej ulici v Košiciach. Bolo to na jeho vlastne náhornej takejto planine v západnej časti niekdajšieho verejného cintorína, kde vlastne začali v priebehu augusta 1914 pochovávať padlých vojakov. Samozrejme v priebehu rokov, ako vojna šla, týka sa to najmä obdobia jesene 1914 a jari 1915, kedy prebiehali veľmi ťažké boje na území Karpát, aj na území severovýchodného Slovenska, tak týchto obetí začalo pribúdať po stovkách. Tieto obete boli vlastne dovážané z frontu do zázemia, teda do Košíc, do nemocníc, lazaretov, vlakovými súpravami. A teda v priebehu týchto rokov 1914-15, ale aj v ďalších rokoch boli vlastne pochovávaní vojaci, dá sa povedať, po stovkách na tento vojnový cintorín. Je tu aj niekoľko civilných obetí Prvej svetovej vojny, to treba dodať. A čo sa týka toho počtu a rozdelenia padlých, tak dá sa konštatovať, že je tu pochovaných 6,5 tisíc ľudí z dnešných 24 súčasných štátov alebo krajín. Čiže tento cintorín má obrovský medzinárodný presah a na rozdiel od frontových cintorínov, ktoré sa nachádzajú, dajme tomu, na Karpatskom páse a oblúku, tak tento cintorín v zázemí, ten košický cintorín, je vlastne jedinečný tým, že poznáme oproti týmto frontovým cintorínom mená skoro všetkých obetí alebo pochovaných, ktorí sú tu pochovaní. Čiže vieme ich po mene identifikovať, ako aj základné ich údaje, napríklad miesto narodenia alebo bydliska, príslušnosť ku vojenskej jednotke a tak ďalej. V medzivojnovom období bol celkom dobre spravovaný a udržiavaný v relatívnom poriadku. Ctili si ho tak štátne orgány, ako aj Košičania, bolo o neho postarané a vlastne cintorín napriek tomu, že počas Prvej svetovej vojny existovali monumentálne plány na jeho prestavbu, ktoré samozrejme po rozpade Rakúsko-uhorskej monarchie neboli zrealizované, tak bol udržiavaný v slušnom stave, avšak po druhej svetovej vojne, po roku 1948, najmä po zmene režimu, teda na socialistický režim, tento stav cintorína už nebol taký dobrý ako doposiaľ a začal sa postupom rokov zhoršovať. Týkalo sa to najmä teda obdobia po roku 1948 a v priebehu 50., 60., 70. rokov, kedy vlastne celkový stav cintorína sa začal zhoršovať. Ak to porovnáme, tak v medzivojnovom období tento cintorín, ktorý zaberal plochu 2 hektárov a na ktorom sa nachádzali stovky hrobových miest, pretože vojaci boli pochovávaní niektorí do jednotlivých hrobov, niektorí do spoločných dvojitých hrobov, ale boli tam aj masové hroby, tak všetky tieto boli veľmi dobre udržiavané, avšak v tomto období socializmu už tomu tak nebolo a vlastne cintorín začal postupne chátrať. Vytrácali sa či už kovové tabuľky, ktoré informovali o jednotlivých vojakoch, kde boli základné informácie o každom vojakovi a takisto postupne mizli aj jednotlivé kríže
a hrobové miesta sa stávali menej a menej viditeľnými. Až napokon 70. a začiatkom 80. rokov bol de facto celý cintorín, celá plocha cintorína systematicky zlikvidovaná a na jeho plochu sa dostala nová hrobová výstavba. Ak človek príde na plochu tohto bývalého niekdajšieho vojnového cintorína, tak prvé, čo si všimne, je centrálny pamätník. Je to vlastne jediná pamiatka, ktorá ostala do dnešných čias, aj keď tá nepochádza priamo z Prvej svetovej vojny, ale je to pamätník akademického sochára Juraja Bartusa z roku 1983, ktorý v podstate ako jediný symbolizuje niekdajšie miesto tohto cintorína, aj keď treba povedať, že to miesto je už len symbolické, pretože nezobrazuje celú jeho plochu a niekdajšiu veľkosť a monumentálnosť tohto cintorína a taktiež neinformuje o počte obetí. Vedľa tohto pamätníka je len žulová tabuľa, na ktorej je vlastne napísaný text, že je to padlým obetiam Prvej svetovej vojny. Ale viac sa vlastne návštevník cintorína nedozvie. Jedným z príbehov tohto cintorína je aj príbeh z roku 2015, kedy na základe jednak nášho najnovšieho výskumu o Košickom vojnovom cintoríne hrdinov a jednak samostatného výskumu istej rodiny z južného Maďarska, ktorí dohľadávali svojho predka, svojho starého otca, tak sa naše cesty spojili a oni ma požiadali o pomoc. Ja som im pomohol doskúmať informáciu o ich starom otcovi a konkrétne to, že nepadol na fronte, ale bol privezený do Košíc a tu naposledy vydýchol v niektorej z nemocníc košických a bol pochovaný práve na Košickom vojnovom cintoríne. Príbeh sa týmto neskončil, oni sa s tým neuspokojili a samozrejme chceli vidieť miesto posledného odpočinku ich starého otca, takže následne potom prišli do Košíc, pricestovali sem. Boli to už páni a dámy v rokoch, boli to vlastne vnúci dotyčného pána, ktorý tu bol pochovaný a ja som ich posprevádzal po jednotlivých miestach verejného cintorína, ako aj bývalého niekdajšieho vojnového cintorína. Ukázal som im to miesto a taktiež som bol účastný ich kladenia vencov a zapálenia sviečok na pamiatku ich deda. Na ich tvárach som videl jednak obrovské dojatie, ale zároveň aj zadosťučinenie za to, že vlastne po dlhých dekádach, vlastne po 100 rokoch, našli miesto posledného odpočinku ich starého otca. Pre mňa to takisto bol aj pocit zadosťučinenia a hlavne to, že som bol presvedčený o tom, že táto práca, ktorú vykonávame, mala zmysel a aj má zmysel do budúcnosti.